Nezmeškajte revolúciu v oblasti finančného poradenstva s Finliou. Predstavte si, že všetky nástroje, ktoré potrebujete, sú jednoducho na dosah ruky. Finlia vám ponúka bezplatné kalkulačky, ktoré vám ušetria čas a zjednodušia prácu. Navyše, personalizované výstupy posilnia váš vzťah s klientmi a budú reprezentovať vašu značku. Naša platforma sa pravidelne aktualizuje každé 2 týždne, preto máte vždy k dispozícii najnovšie funkcie. Týmto spôsobom sa môžete sústrediť na to, čo robíte najlepšie. Poskytovanie hodnoty svojim klientom. Tak prečo čakať? Zaregistrujte sa ešte dnes na finlia.sk, jednoducho pomocou vášho LinkedIn účtu, nahrajte svoje logo a začnite vytvárať personalizované výstupy, ktoré urobia dojem. Prejdite na efektívny rast z finlia.sk. A aby sme nezabudli, spustili sme AML overovač. Celkom šikovná vecička, keď chcete overiť klienta voči sankčným zoznamom. Tak čaute.